Krásny deň, pozdravujem celý Life Prosper tým. Juraj Mojžiš, majiteľ a zakladateľ spoločnosti Life Prosper, tu je dnes s vami. A ja mám pre vás super správy, super novinky. Máme posledné dni do konca mesiaca. Využite to naplno a sledujte toto video do úplného konca. Pre všetkých nových zaregistrovaných affiliate ľudí, distribútorov. To sa zaregistruje a urobí objednávku s registráciou, s poplatkom za minimálne 100 kvalifikačných bodov, dostane Omegu gratis. Pokiaľ to tak urobíte, skontaktujte support, vidíte tu dole údaj. A takisto pre ľudí, ktorí stále nemajú zaplatený membership fee, takzvanú licenciu na daný rok, tak urobte to tak do konca mesiaca. Pokiaľ tak urobíte a objednáte si s tým aj nejaký produkt, nie je to viazané, že to musí byť nejakých 100 bodov, dostanete Omegu gratis. Poďme ďalej. Máme super správy. Jak ste videli, tak firma tento mesiac implementovala od pozície direktor bolo povinné 400 kvalifikačných bodov a mať osobného obratu. Momentálne je to nastavené na 100 kvalifikačných bodov, takže nezabudnite vy, ktorí nemáte 100 kvalifikačných bodov a urobiť jednoducho tých 100 kvalifikačných bodov do konca mesiaca. Tu je taká malá zmena, objednávky z neregistrovaných zákazníkov. Samozrejme, všetky bonusy sa vyplácajú z neregistrovaných zákazníkov. Body z neregistrovaných zákazníkov sa vám načítavajú vo vašich PV bodoch, ale nevypláca sa vám first order bonus. Zo zákazníkov sa vypláca first order bonus, ale pre registrovaných zákazníkov. Poďme sa pozrieť tu. To je veľmi dôležitý slajd, pretože veľa firiem v sieťovom marketingu, ktoré vyplácajú jednoducho peniaze z nejakých bodov. Ale čo je bod? Niekedy ten jeden bod je 0,6 alebo 0,7 eur. Life Prosper vypláca z reálnych peňazí tieto bonusy. Takže nie z bodov, ktoré bod nemá hodnotu 1:1. U nás, keď sa registruje zákazník, tak má QV body. Jeden QV bod je 1 euro. A pri distribútoroch, to daných affiliate ľudí, sa to vypláca z CV bodov. Jo? Jeden CV bod je 1 euro. Life Prosper skutočne vypláca provízie z reálnych peňazí. Keď vám niekto povie, že my vyplácame 20%, ale čoho? Z čoho 20%? Z bodov, OK, ale je bod 1:1. My vyplácame skutočne z reálnych peňazí. Jo? Dávajte pozor, aby ste si nevytvárali multiúčty, pretože firma to momentálne kontroluje. Poďme ďalej. Čo môžu influenceri zarobiť? Influenceri môžu zarobiť neskutočné peniaze. Záleží od obratu. Keď sa bavíme, alebo aj vy, pokiaľ budete mať zo 400 QV bodov vygenerovaných z vašich zákazníkov, tak máte príjem 100 eur. Keby ste vygenerovali 800 bodov, 800 eur, dá sa povedať, to je 240 eur. Keď pri influencera robí obrat 5000 eur, tak má zarobených 1750 eur minimálne, plus ďalšie bonusy na ňo tam čakajú, pokiaľ ten influencer bude šikovný. Tak, a poďme teraz na tú základnú časť dnešného dňa, a to je AI analýza. Ako viete, Life Prosper spustilo pred pár týždňami aplikáciu riadenú cez umelú inteligenciu. Ja som bol v Číne pred pár rokmi a už vtedy tam umelá inteligencia začala a pred mesiacom v Číne spustili nemocnicu, ktorá je riadená robotmi a umelou inteligenciou. A tí roboti pomáhajú tým pacientom jednoducho sa cítiť lepšie. Niektoré roboty už aj operujú. Je to komplet riadená nemocnica umelou inteligenciou. My máme to riešenie, pretože máme aplikáciu. Samozrejme, je to pripravené, je to v anglickom jazyku. Sú ľudia, ktorí sa pýtajú v Poľsku, kedy bude poľský preklad, alebo na skener, kedy bude preklad po slovensky, kedy bude preklad po nemecky. A firma na toto jednoducho reagovala. Urobili sme kompletnú AI analýzu, ktorú nájdete priamo na stránke analysis.lifeprosper.eu. Okay? Pokiaľ pôjdete na túto stránku,
tak jednoducho si otvoríte, pardon, dvojite si Analysis Life Prosper EU. Samozrejme, túto webovú stránku si môžete preložiť, poviem, cez váš Google Translátor. Môžete tam nastaviť kľudne, chcete po slovensky, tak po slovensky, chcete po polsky, nastavíte si polský preklad, vložíte tu jednoducho meno, takže ja si to dám po anglicky, dáte tu meno, OK, poviem Milan, test, e-mailovú adresu, pak si tu vložíte telefónne číslo, pak si tu zvolíte dátum narodenia, pak si tu zvolíte pohlavie, žena alebo muž. A to je dôležité. Pár otázok vyplniť predtým, ako urobíme analýzu. To znamená, užívate nejaké lieky. Momentálne máte nejakú diagnostikovanú chorobu. Áno, nie. Ste tehotná alebo kojíte, máte menštruáciu, máte nejaké alergie, ak áno, OK. Užívali ste nejaké antibiotiky poslednú dobu. Konzumujete alkohol, fajčíte, máte nejaký vyšší stres, máte problém so spánkom, máte problém s tráviacimi problémami. Potom si tu vložíte jazyk, v ktorom chcete jednoducho urobiť tú danú analýzu. Poviem, OK, chcem to robiť, neviem, po polsky. Pak si beriete jednoducho ten report v PDF, ktorý, ktorý si vytiahnete priamo zo skeneru alebo z aplikácie. Ako náhle to urobíte, odklepnete podmienky a kliknete na generovať report. Jo? Keďže ste dali po polsky, tu už vám píše po polsky, tvořenie spersonalizovanej analýzy wellness, to môže chvíle potrvať. Prečo sme to urobili? Pretože samozrejme naučiť sa čítať z toho reportu, veľa ľudí chcelo byť jak doktori, odporúčať jak doktor, ale doktor tiež študoval 6 rokov medicínu, alebo 5, pak 6 rokov robil nejakú atestáciu, aby mohol robiť to, čo robí. A vy chcete za jeden mesiac sa naučiť čítať z toho reportu, niekedy to nie je možné. A my sme v spolupráci so Zajtom, s doktorom Fancook urobili presnú, naučili tú našu umelú inteligenciu presne robiť analýzu z toho daného reportu. Na 100% vie v najkračom možnom čase urobiť analýzu, čo sa presne deje v tom tele. Odporúčam vám presne tie suplementy, ktoré boli v tom reporte. Je tam napísané, prečo užívate suplementy, prečo tie suplementy pomôžu. A budete tam vidieť takú hlavnú analýzu s odporúčaním, čo má ten človek urobiť, aby sa jednoducho zlepšil. Takže je to neskutočná pomoc. Teraz, čo potrebujete urobiť, je jednoducho skenovať ľudí a urobiť tú analýzu. Ako vyzerá potom taký výsledok? Vidíte tu proste biomarkery, ktoré sú v poriadku, ktoré nie sú v poriadku, ktoré sú v rozsahu, ktoré nie sú v rozsahu. Pak tu vidíte zoznam odporúčaných suplementov s krátkým popisom. A takisto tu vidíte hlavné tie dané systémy, ktoré boli zmerané a takisto tú danú analýzu a hlavnú analýzu, čo sa tam našlo, čo sa tam stalo s odporúčaniami z produktov a takisto si môžete potom ten PDF jednoducho stiahnuť do vášho počítača a poslať to tomu danému zákazníkovi. Okay? Ako náhle budete robiť analýzu, treba chvíľu počkať, minútu, 2, 3, kým sa tá analýza jednoducho urobí. Takisto máme super promo do konca mesiaca, pokiaľ ste si všimli, tak máme tam 3 promócie. Kúp 2 omegy, jednu dostaneš gratis. Úžasná akcia za 59,99 bez DPH pre distribútora. Je tam balík 6 plus 3 za neskutočnú cenu 175,50 a melatonín kúpi 6, dostaneš 3 gratis. Pozor, to promo je len do konca mesiaca. A máme ďalšiu úžasnú správu, teda my ich máme dve. Okay? Poďme sa povedať na tú prvú. Vy, ktorí máte napríklad len aplikáciu, platíte za ňu 45 eur mesačne, lepšie povedané $50. Okay? Tak, čo sa deje? OK, užívate len aplikáciu.
Aj keby ste prikúpili skener, alebo ľudia, ktorí máte skener a nemáte aplikáciu, môžete mať tú aplikáciu zdarma. Nemusíte platiť nič viac potom. Jak to urobiť? Je, pokiaľ máte skener, zaktivujte aplikáciu, pretože normálne musíte platiť $50 za skener, $50 za aplikáciu. Pokiaľ do konca mesiaca zakúpite skener a aplikáciu, tak nebudete platiť dvakrát po $50 a doživotne budete platiť 25 a 25. Takže máte $50 zľavu. A pozor, jedna z veľkých noviniek, ktorá tu je, máme skener. Samozrejme, z začiatku to nebolo, ale teraz do konca mesiaca máte možnosť, kto predá skener, sponzor. Skener stojí 399 eur bez DPH. Pokiaľ sponzor predá skener nejakému človeku, tak dostane 80 eur províziu. To tu nebolo. Boli tam nastavené predtým body, QV body, CV tam neboli. Takže pokiaľ ste sa kvalifikovali, skener vám pomohol sa kvalifikovať na pozície 1 hviezda, 2 hviezdy, 3 hviezdy. Z toho ste dostávali fast start bonus 50, 100 alebo 150. Ale už potom ste nedostávali, pokiaľ ste odporúčili skener, nič. Teraz firma Life Prosper vám vyplatí za každý predaný skener 80 eur. Využite to naplno, takisto zadovážte si, pokiaľ nemáte obidve technológie, aby ste mali obidve technológie. Z mojej strany mám ešte ďalšiu novinku, pretože už v tomto momente máte v backoffice možnosť poslať produkty do Izraela, Turecka, Anglicka a Švajčiarska. Ono to bude do zajtra nastavené, už tie krajiny sú tam. My vás budeme informovať, ako náhle sa tam nastaví na supporte poštovné a nejaké DPH. Pokiaľ niekoho poznáte v týchto krajinách, kontaktujte všetkých ľudí. Z mojej strany to je všetko. Využite koniec mesiaca a naplno čo najviac. Skontaktujte váš tím ohľadne noviniek. Teším sa na vás. Pozdravujem. Pekný deň.